No už som dlho nestrieľal, tak uvidíme. A pozri, ako to natiahne. Ja som to videl už. Aha. Oj! Ak chcete, tak môžem vyskúšať strieľať jednou technikou, vlastne, ktorá sa používa aj na strieľaní z koňa. Áno. Skúsim vystreliť 3 šipy na rýchle. Robin Hood, áno, chceme. Mám vám robiť koňa. Dajme! Vyskúšame? No jasné. Kedy sa mám pohnúť, povedzte, hej? Hej, ale nie dopredu, hej? Kde, dozadu? Bolo by to bližšie, ale... Kam mám ísť? Len sklonte hlavu, aby som vás netrafil. Počúvaj, nezdržiavaj to už naozaj ako... No, No ideme na to. poď.